Zariadenie pre seniorov v Moldave reagovalo na výzvu súkromnej spoločnosti Medirex a JNT, ktorá začala testovať sociálnych pracovníkov a zdravotníkov, ktorých testovanie na koronavírus štát neuhrádza. 21. apríla boli všetci zamestnanci domova Svätej Alžbety preventívne testovaní na ochorenie COVID-19. Príznaky ochorenia sa doteraz nevyskytli ani u prijímateľov sociálnej služby, ani u zamestnancov. Vyšetrenia a odber vzoriek zamestnancov prebiehal pred objektom zariadenia za prítomnosti príslušníkov mestskej polície a príslušníkov policajného zboru v Moldave nad Bodvou. V zariadení je prevencia najvyššou prioritou. Dôraz sa kladie na dezinfekciu priestorov, dodržiavanie epidemiologických postupov a ochranu prijímateľov sociálnych služieb. Vzhľadom na fyziologické zmeny spojené so starnutím a zníženou imunitou sú seniori vystavení väčšej náchylnosti na infekciu. Zvyšuje sa pravdepodobnosť postihnutia ochorením COVID-19 a jeho komplikáciami. Všetci zamestnanci sa snažia venovať prijímateľom sociálnej služby tak, aby eliminovali negatívne pocity vyvolané súčasnou situáciou a prijatými opatreniami na zamedzenie šírenia koronavírusu. U seniorov sa taktiež snažia udržať pocity psychickej pohody v momentálnej stresovej situácii.